Môžeme porovnávať jednak z hľadiska početnosti prítomnosti prítomných odsúdených a jednak z hľadiska aj tej klímy, ktorá tu nám bola. Vychádzalo to z toho, že 5. januára bola tá eufória po amnestína, očakávali ešte niečo ďalšie a bola tu zastúpená väčšia intelektuálna špička odsúdených. Z hľadiska situácie, z hľadiska príslušníkov. Pretože to reálne ohrozenie u nás vzniklo, už od toho dôkazy, záznamy a tak, že sa báli o svoje životy a celkové, tak preto som žiadal o zásah vtedajšieho náčelníka správy s tým, že nebolo nikdy v silách mojich, aby som paralizoval takéto dianie vlastnými silami a prostriedkami. To znamená, to je všetko vec o väčších síl a prostriedkov. Čiže voči skupine 1600 ľudí a tak nemôžem zasahovať ja so 400 príslušníkmi. To je nelogické. Čiže z toho dôvodu takto akcia má iný rozmer a musí sa riešiť celozborov. To znamená, keď celozborov dáva rozkaz minister spravodlivosti. A pretože aj pán minister spravodlivosti stále mal názor, že ide on len formu politického protestu, na ktorú majú nárok a tak ďalej, to znamená, že tam nebolo možné inak iba s jeho súhlasom. Navyše aj on si vyhradil právo, že iba on o týchto veciach takéhoto zásadného významu môže rozhodovať. Ďakujem, to mi stačí. Že individuálne otázky áno, ale zásadných vecí iba minister. To odsúdený intelektuálneho potenciálu, postoje príslušníkov a vzhľadom na to, politický štrajk, forma politického protestu zo strany odsúdených. Naviac si vyhradil právo vydať sám rozkaz pri hromadných akciách, pričom ja som mal právomoc robiť iba akcie individuálne. Vy ste spomínali, že sa hovorilo o termíne vypálenia, nebudeme hovoriť totalitného, ja neviem, nejakého inštitútu, ale vôbec o tom, že by mal vzniknúť požiar, alebo že by mal byť zapálený do hodov. Kedy ste vy už to počúvali? Prvýkrát som o tom počul v priestore akčného výboru v mesiaci decembri 89, keď sa niektorí odsúdení z toho prerušenia trestu vrátili. To znamená, že im bol udelený inštitút prerušenia trestu 23. myslím po 32.12. V priebehu toho sa vrátili, informovali, čo sa udialo a ako pokročili vo veciach pre odsúdených, ako sa rozbieha amnestia. No a po takomto jednom stretnutí, keď som do ústavu chodil len asi s dvomi ľuďmi, s tým pánom Šiatkovským a pánom Ivančajom, a keď som tam bol sám, tak niektorý odsúdený sa preriekol a hovorí, že toto aj tak zhorí. Toto aj tak zhorí, ponecháme tu len staré budovy, ten hrad, a že tie múry, že to je historická hodnota, všetko ostatné nemá cenu a to vypálím a bude to múzeum totality. Čiže ja som toto, akože vypálenie, tento termínus počul prvýkrát ešte v mesiaci decembri 89, po tých prvých návštevách odsúdených, ktorí sa vrátili z prerušenia trestu. Ďakujem. Ja som počul prvýkrát informáciu o podpálení Leopoldova už v decembri 89. Ľudia ho počuli. Povedal mi to odsúdený Dubanec. Myslí, nie, povedal mi to odsúdený. Predpokladám, že to povedal odsúdený Dubanec. Dubanec, opravuje, predpokladám, že to bol on. A pritom by tam bol, myslím, Melicher. A pritom mi tam bol, myslím si, že Melicher, odsúdený Buga, odsúdený Polgári. odsúdený Buga a odsúdený Polgári. Bolo ich tam viac, Bolo tam 10
viac odsúdených asi 10. Ja mám poslednú otázku. Pán svedok, tento termín, ktorý ste teraz použili, akože ten pomník totality, kde sa hovorilo okolo 29. a 30. decembra, ten sa potom opakoval viacejkrát. Aspoň ja som ho počul a v záznamoch a dokonca aj na videozázname je to evidentné, že sa tento termín opakoval. Prosím vás, počuli ste potom aj vy niekedy takýto termín, že z úst niektorých funkcionárov toto, že by povedal pomník totality a že to by malo byť, len malo by to slúžiť ako múzeum, ako historická pamiatka, aby to už nikde nebola väznica. A keď si to počul z úst takto formulované, či si pamätáte úkol? Pochopiteľne v iných súvislostiach. Bolo to jednak na stránkach novín, ale aj dospá na tedajšom ministra na Košťu, ktorý, keď to zhliadol, tak hovorí, to by mohlo byť iba. No. Ale hovorí to v úplne inej súvislosti. Ja som počul tento výraz ako pomník totality v iných súvislostiach. By som sa vás chcel opýtať, pán svedok, vy ste tam spomínali, že sa situácia v tom koncom februára, marci, teda v 90 sa vyhrotila a že si kladli požiadavku, že aby boli už do 28. marca prepustení všetci domov, alebo čo prestane teda? Buď budú prepustení domov, alebo čo? Alebo že vynútia sami odchod. Že krátka urobia také opatrenia, že odišli všetci. Takže také požiadavky boli? No, tak sa vyjadrovali, nie, že boli, tak sa vyjadrovali. Tak sa vyjadrovali. Na otázku členov Senátu svedok dáva. Pravdou je, že v marci 90 sa odsúdení vyjadrovali. Takže do 28.3.90 budú buď všetci pustení domov, alebo že sami si vymôžu odchod, hej? Vynútia odchod. Ďakujem. Ja len, aby sme nemuseli potom sa vrácať pri listinných dôkazoch, že také niečo je aj tuto. Vy ste predložili 10.4. pri výsluchu výzvu odsúdeného Pochýleho k odsúdeným nápravnom výkonného ústavu Leopoldové so súhlasom inžiniera Langoša. Odsek predseda Senátu číta prílohu k výpovedi svedka. To by sme určite zabudli pri listinných dôkazoch, lebo to je len pri výpovedi svedka, nie je to inde. Oddielu, aby som vás požiadal o pokojnú podporu ich požiadaviek, aby sme tak zamedzili akýmkoľvek provokáciám zo strany odsúdených aj príslušníkov. Súčasne vám oznamujem, že tretí a štvrtý oddiel pokračuje v hladovke. Na potvrdenie môjho oznámenia si vypočujte volanie z 3. a 4. oddielu Nech žije sloboda. Bolo to vysielané 5.3.90 do 19. hodine podľa záznamu. Okrem toho, číta sa otvorený list s číslo listu 6876 až 80. To je požiadavky z toho 23. decembra, o ktorých podrobne hovoríte v tých písomných, a vy ste to dokladovali s tou kópiou toho otvoreného listu, adresovali prezidentovi republiky a zákonodárnym orgánom. Podľa obsahu by som povedal, že to by som popísal. Nespomínam si, ale viem, že to... To je 19 požiadavok, ktoré tu nám boli, toho 23. decembra, ktorým sa pri listinných dôkazoch samozrejme dostane. To je všetko. Pán prokurátor, nech sa páči. Mám jednu otázku, pán svedok. V čase, keď došlo k obsadeniu ubytovacej časti ústavu, vás pýtam, že či ste buď telefonicky, alebo prostredníctvom lásky, alebo osobným kontaktom hovorili s niektorými odsúdenými, ktorých by ste vyzývali k tomu, aby vplývali na ostatných spoluodsúdených, aby sa eliminovala situácia tej ubytovacej časti, prípadne aby došlo k ukončeniu tých nepokojov. Či ste hovorili s niektorými odsúdenými, takto vplývali na ostatných.
Spomínam si, že myslím prvého do programu to bolo, keď som priamo vystúpil v ústavnom rozhlase, kde som na to upozornil. S tým, že ich konanie je protizákonné, nerešpektujú ústavný poriadok a žiadosťou o to, a aby nastúpili do práce. Áno? To, neviem, že to bolo asi takto formulované. Navyše, potom aj pri stretnutiach som to vravel viacerý. Pokiaľ si spomínam, tak priamo pri objekte prvého oddielu, kde boli odsúdení, myslím, Vareka a ďalší tam boli, tiež som vravel, vyzýval som ich, že nie, aby do toho upustili, to nemá význam, že už keď majú tie prísľuby, tak aby takéto prejavy nerealizovali, aby počkali, až to federálne zhromaždenie zasadne a bude tieto veci rokovať. Takže oni mali stále dojem, že nie, že to niekto zdržiava, že oni chcú vlastne podporiť tých, ktorí za ich požiadavkami akože idú, ktorí to odporúčajú, že aby to v skutočnosti to federálne zhromaždenie riešilo. Pán Svedok, prosím vás pekne, dokedy sa pracovalo, dokedy teda odsúdení pracovali tuto v Leopoldoch a v jakých prevádzkach? Ja som v úvode povedal, že sa pridržiavam svoje výpovedi. Teraz tie termíny ťažko povedať, ale je mi zrejmé, že to odmietanie práce bolo na etapy podľa príslušných prevádzok. A úplne prestali pracovať myslím 17. alebo 18. Ale že som sa vás pýtal, či viete, dokedy sa tu pracovalo? To je zle postavená otázka, pán doktor, lebo tu sa pracovalo aj 28.3. podľa toho, čo považujeme za prácu. No ja myslím manuálne, že pracovali odsúdení. No napríklad v kuchyni pracovali 28. Ale či môže na prevádzkach povedať, dokedy sa pracovali? Povedal, že 17. a 18. že má poslednú informáciu, že pracoval. Áno, to ostatné, lebo on postupne sa nepracoval. On hovorí, že si myslí, že takto povedal, že 17. a 18. že sa nepracoval. Dobre, Odsek na otázku doktora Benčíka. Dokedy sa asi v Leopoldove pracovalo na prevádzkach? Svedok udáva. Vlastne ako náčelník, tuto mal prevádzky rôznych podnikov, napríklad Liveris. Boli ste vy odvislí, alebo mali ste vy nejaký finančný efekt od toho, že Liveris splnil plán, mal maslo alebo niečo podobného, by som povedal tak, či keď si splnili na 150% plán, či ste mali z toho vy, nemyslím osobne, ale ako útvar nejaký finančný efekt, nejakú hmotnú istotu, alebo teda, že ste mali z toho niečo. Celý problém pracovného zamestnávania odsúdených sa odvíjal od zmluv o zradení odsúdených do práce na príslušných pracoviskách. To znamená, zmluva bola podpísaná štatutárom príslušného podniku a náčelníkom tohoto ústavu. Zmluva bola postavená tak, že organizácia poskytne pracovné príležitosti, ústav pracovnej kapacity a ďalší vzťah bol vecou organizácia odsúdeného. To znamená, všetky tie otázky ekonomicko-účtovné a tak ďalej boli vecou organizácie, že oni akurát nám poukazovali mzdu za prácu, ktorú odsúdení vykonali, pochopiteľne mzdu, buď to bola za riadny fond pracovného času v mesiaci, alebo za výkony na časy. A potom tá sa podľa ďalších predpisov vyhlášky ministra spravodlivosti rozúčtovávala. To znamená, nejaké iné vzťahy medzi nami neboli a akýkoľvek dopad z priaznivého plnenia plánu zo vzťahu k ústavu nebol. Ďakujem. Na otázku predsedu Senátu. Ak by bolo manko na Liverise, zaujímalo to útvar? To je vecou organizácie, to znamená, ona musí potom riešiť tie opatrenia vo vzťahu vlastným pracovníkom, ale nie vo vzťahu k ústavu. Iba keby tam išlo nejaké zavinenie škody, kde znáša ústav, áno, to je sa vyklú zodpovednosti za škodu, ale nie za mamku. Nie za mamku, za škodok. Ak by samozrejme požiar a podobne inak. To je nechá. Opačne, ak na prevádzke vznikne manko, skutočne na tých prevádzkach jedinou tou príčinou, prečo prestali odsúdení pracovať, bolo to zopretie sa k tomu ústavnému poriadku, alebo či to boli aj nejaké iné, také objektívne príčiny. Či všetky tie prevádzky v podstate prestali
Mali všetky pracoviska napríklad prácu pre odsúdených? Predpokladám, že pán obhajca si mierí na ten problém, ktorý vznikol pri dialógu, keď poukazovali na to, že na niektorých pracoviskách nie sú rešpektované bezpečnostné predpisy. Poznamenávam, že k tejto otázke tu nábol celý tým pracovníkov inšpektorátu bezpečnosti práce z Nitry. Je k dispozícii celá výsledná správa, kde je konštatované, aké tam boli problémy, ale neboli to problémy, ktoré by nejakým spôsobom nevytvárali podmienku na realizáciu výrobného programu. To znamená, že o iných príčinách neviem, ktoré by bránili výrobnému procesu, iba to, že odmietli odsúdení ich spracovať. Ešte by som sa vás pýtal, bolo ten termín v podstate toho postupného, teda odmietania nastupovať do práce, koliduje s tým termínom postupného vytlačenia tých príslušníkov v podstate z tých ubytovacích objektov. Bola vôbec po tej stránke nejakej organizačnej zabezpečená nejaká tá práca? Mal to vôbec kto organizovať? Mal to vôbec kto organizovať? No, z tohoto pohľadu je zrejmé, že oni tých príslušníkov vytlačili z určitého dôvodu. To znamená, že chceli si ten režim tam riadiť sami. A navyše neumožnili aj ďalším, ktorí by chceli vyspracovať na to pracovisko, aby šli. To znamená, akýkoľvek prejav organizovania z našej strany by bol konfliktom až konfrontáciou tej doby. Na otázku doktora Daňového. Či neboli aj objektívne prekážky pre nenastúpenie do práce? Svedok udáva. Takto. Pozrite si s tým mikrofónom, aby ste mali prehľad. Pôjdeme postupne. Mikrofón. V tom období od 22.12.1989 v Leopoldove nachádzal sa nejaký taký typický politický väzeň pre politickú činnosť. Nie. Bolo to iba jeden, pretože tá amnestia s týmto trestným činom bola dňa 8.12.89 vyhlásená a myslím, že sa menoval odsudený Halko, ktorý odišiel ešte ten deň na amnestiu domov. Ten mal Rizo, ten trestný čin. Prvohlavový. Iní ďalší neboli tu Takí, ktorí mali len tento trestný čin, tu neboli, boli tu na ďalší, ktorí mali ovšem ešte aj súbehu ďalšie trestné činy. Na otázku doktora Hutorského svedok udáva. No čo tam 59 prišla sem tá komisia, tá Polakovič a tak ďalej. Chcel by som sa len to spýtať, lebo mám dojem, že títo ľudia pozvali... Pán doktor, spýtať sa, to mi nás nezaujímajú, keď dovolíte. Či členovia tejto komisie poznali skladbu odsúdených Leopoldov. O akých odsúdených nájde, za Či tiež vedeli tak o tom, ako sa pýtal pán doktor, že tu bol iba jeden politický väzeň. Poviem v úvodzovkách, iba jeden politický. Keď títo členovia komisie prišli, keď ju môžeme nazvať komisiou, keď prišli tí členovia ústavní činitelia a nejakí ďalší predstavitelia politického hnutia RFM, tak boli u mojej pracovni, kde som zvýraznil tú otázku, o akých ľudí sa jedná. Predložil som im štruktúru trestných činov, za ktoré tu nás sú, to znamená najzávažnejšie trestné činy, všetko s nimi charakterizovalo. Zvlášť som to zvýrazňoval vo vzťahu k miestu rokovania, kde som ešte odporúčal pánu Koščelovi, aby neakceptoval to miesto na rokovanie. Čiže už komplexnejšiu informáciu, ako som podal, som nemohol povedať. Odsek na otázku doktora Hutorského. Svedok udáva. Keď prišli, že vy ste vlastne v decembri boli rovnako, nechcem povedať, že chválení, alebo uznávaní ako Gál, keď tu bol, tak aj vy. Poviem obrazne, že ste boli na pleciach nosení odsúdeným. Aj ako náčelník tejto väznice, aj Gál
ako predstaviteľ VTM, jak si to vysvetľujete? Do tohoto nápravno-výchovného ústavu a útvaru zboru som bol premiestnený 1.7.1988 z určitých dôvodov, keď predtým zomrel odsúdený po neadekvátnom použití mravnejšieho prostriedku. Odsúdený dýcha. Čiže v tejto súvislosti bolo trestne stíhaných niekoľko príslušníkov aj boli odsúdení. Po mojom príchode sme situáciu analyzovali a urobili sme nejaké výstupy. Spomínam si, že bol spracovaný konsolidačný program tohoto útvaru a nápravno-výchovného ústavu, ktorý bol odstúpený v správe zboru. Tento program bol postavený vo viacerých rovinách, ale v každom prípade z neho vyplývalo, že je potrebné doplniť početný stav príslušníkov na vysoký počet odsúdených a najmä riešiť otázky vzťahové. To znamená otázky riadenia, štýlu práce a vzťahového odsúdenia. Tomu sa podriadil celý štýl mojej práce a práce mojich najbližších spolupracovníkov a všetky podnety, ktoré boli akýmkoľvek spôsobom domočené, žiadosťami, oznámeniami a sťažnosťami, všetko sa riešilo. A dalo by sa to skrátka nazvať asi tak, že žiadny podnet nedostal nepovšimnutý, všetko bolo riešené písomne a čokoľvek odsúdení žiadali, všetko sa riešilo podľa zákona. Tým, že keď mal pravdu príslušník, mal ju, pokiaľ nemal, tak nemal pravdu odsúdený. A to asi bol ten dôvod, že odsúdení videli, že je tu na štýl práce, kde si nájde miesto aj ten odsúdený a že tie vzťahové otázky sa postupne menia. Na otázku, keď ste sa na ako je možné, že mal svedok taký vysoký kredit, ktoré vy povedete, že vás niekedy doprevádzali nejakí obžalovaní, ktorí mali buď fyzicky nejakú, ja to poviem vulgárne, mali ste také nejaké gorily v doprovode, ale po určitej dobe sám ste prestali chodiť do tohoto útvaru. Čo bolo tým zlomom? Chcel by som ešte doplniť tú prvú časť, alebo tú predchádzajúcu otázku. Človek sa nad tým zamyslí, tak nebolo len to dôvodom, ale aj to, že človek tu bol skutočne veľmi dlho, 24 hodín obrazne denne. Som chodil na pracoviská v noci a stále som išiel na celu asi preveriť tie postupy, ktoré sa mali realizovať. Takže som veľa osobných osobne poznal, oni poznali mňa, takže preto asi ten vzťah, no. Čiže moja pracovná doba nebola 8 hodín. A tej ďalšej otázke? Pokiaľ ide o tú predchádzajúcu otázku, by som doplnil. K tomu ďalšiemu pohľadu, že prečo asi, musím povedať, že akceptovali ma stále títo ľudia s tým, že postupne, samozrejme sa to strácalo, to bolo odrazom aj diania spoločnosti, toho politického diania. Keď tie prejavy vo vzťahu bývalým predstaviteľom komunistickej strany sa pertraktovali vo vzťahu verejnosti, tak potom aj sem do tohoto ústavu a pravdepodobne malo to nejaký súvis. No, či nejaké ďalšie osoby to iniciovali, ťažko povedať, ale vybavujem si v pamäti, čo bolo v tom liste pána prezidenta napísané, že aby vydržali, ale aby počkali, pokiaľ sa pán Košťa vráti do zahraničia, aby porieši aj personálne otázky. To znamená, že ten politický pohľad na zbor bol pravdepodobne tlmočený aj týmto odsúdením. Napriek tomu, hovorím, ten vzťah nemôžem považovať, že bol zlý. Ja nepovažujem vzťah medzi mnou tých transparentov od toho decembra 89 postupne, že zmenil sa ich obsah. Áno. A asi tak, že už postupne od toho marca alebo februára, ale aj začiatkom marca a ďalej toho 5. 6. tak už na tých násmienkách boli asi také nápisy ako
správa zboru bašta komunistov a ústav Leopoldov, tiež bašta komunistov. Na toto všetko sa odvíjalo, aj bolo odrazom na tých transparentov. Čiže nie len v dopise pána prezidenta, ale aj a najmä v týchto nástenkách. Aj na nástenkách a transparentoch odsúdených prvýkrát bolo oznámené odsúdeným, že môžu opustiť tento útvar, dokedy táto možnosť trvala a či máte vedomosť o tom, že boli aj takí, ktorí sa prihlásili a nebolo im to umožnené. Bolo by asi potrebnejšie otázky presnejšie formulovať, či to bolo v deň zásahu alebo pred. V priebehu toho mesiaca, počas ktorého v priebehu mesiaca marca bolo veľa odsúdených na základe ich žiadosti premiestňovaných z tých oddielov, kde už boli vytlačení príslušníci, sa boli preubytovávaní na iné. Prípadne boli aj takí, ktorí boli premiestnení do iných nápravných ústavov. Na otázku doktorky Gregorovej, Svedok udá. Dvojka, jak to je? No a či boli teda, či je tam doktor, že boli aj takí, ktorí teda mali záujem a nebolo im to umožnené. Pokiaľ viem, tak kto prejavil záujem, sme každého premiestnili. Na ďalšiu otázku. Pokiaľ si pamätám, boli premiestnení na vlastnú žiadosť Gorka a Rovák. No a ja by som viete o tom, že aj počas tohoto, teda v tom mesiaci, od 28.2. do 28.3.90 sa vám vrácali odsúdení z iných útvarov zo Slovenska, sem do Leopoldova. A keď bola taká situácia, prečo sem boli dodávaní? Z iných útvarov. Je to viac? No, je možné, že boli takéto prípady, ktorý ako náhle je dôvod na premiestnenie odsúdeného k pojednávaniu súdnemu alebo z iného dôvodu. A potom ten odsúdený akože je v našom stave a keď sa pýtal k nám, tak to bol daný k nám. No ale keď vy ste už ako vedeli u vás na útvare, aj ste hlásili do Bratislavy plukovníkovi Novákovi, že je to faktický zbúrač pod prvého, ako ste sa vyjadrili, ste to charakterizovali ako zbúru, tak prečo ste z tých odsúdených z iných útvarov, keď teda sa žiada sem, ale prečo ste dovolili, aby boli sem vrátení? Aby ich zase bolo viacej fakticky, to je nelogické. Istotne tento počet bol minimálny, skôr tieto presuny boli realizované v tom mesiaci januári a februári, ale mesiaci marci výnimočne a pokiaľ a sme ich ubytovávali na oddiel, ktorý bol úplne oddelený od tej objektovej sústavy vytváracích kapacít. To bol ten tzv. Pán predseda, tento svedok neodpovedá na otázky pána doktora Sagu, on okolo toho rozpráva, ale nehovorí konkrétne nič. Kľud, prosím. Na otázku, čo je nás na takú svedok vzala? Pokiaľ viem, tak v mesiaci od 28.2. do 28.3.90 tu sme zaraďovali na 9. oddiel. Stanislava vedela, aká je to situácia, takže zrejme sa tam prijímali opatrenia v rámci celého Slovenska. Aspoň si myslím, že by sa mali. Teda aj keď bol niekto eskortovaný z Leopoldova na pojednávanie, dáme tomu do Košíc, takže tam sa už mala pripraviť nejaká situácia, áno, toho nevrátime späť, ale zostane nám tu, teda pokým sa neukľudní situácia v Leopoldova. Bola taká, viete o tom, že by sa niečo také robilo zo strany vašich nariadení? Pán predseda, treba povedať, že to gro tých navrátení to bolo v januári ešte. Väčšina. Nepochopiteľne, prečo boli vrátení v januári, to je fakt. Ale v tom februári a marci už toto bola super výnimka. Pán Lasko
Jozef, bola výnimka pár ľudí, to bolo to už v tom februári, respektíve po februári, po 1. marci už eskorty sem do Leopoldova neboli. Ale ja viem, že boli, to ste povedali, že ale nepomerne menej, ako sa hovorilo to o januári. No, však to sa na to pýtame. Či bolo nejaké to opatrenie urobené cez celé Slovensko, že sa vedelo, že už od 28. alebo vy ste hlásili situáciu 28. a 1. marca, či sa robilo opatrenie, prosím, ale to na to budeme mať tu na pána Nováka, nie Rogodáša. Ale či viete o tom, že sa robilo nejaké opatrenie, ktoré by vlastne tomuto malo zamedziť? Písomne o nejakom opatrení neviem. Nespomínam. Ja si nespomínam, že by po hlásení situácie v marci neboli robené eskorty späť do Leopoldova. Nech sa páči. Hovorili, že väčšinou tie eskorty boli január, február, ale ja mám vedomosť o tom, že bola eskorta aj 6.3. do Leopoldova a obžalovaný súdiaci si výslovne neželal nič. Ja chcem ísť odtiaľto preč, nebolo mu to umožnené. Ako je to možné? Musel ísť do Leopoldova. No tento ďalkový zbor sa vykonáva pravidelný interval na trestných dňoch, to znamená, že keď to bolo 6. marca, je to možné, ale s tým, že kto prijavil záujem odtiaľ to sa nechať preniesť, sme každého preniesli. Ale on ten záujem prejavil. Asi ho prijavil v inom ústave, ale nie v Leopoldove. Tak to pýtajte konkrétne, ako myslíte, či si pamätáte. Ja myslím obžalovaného Fábriho. Ja sa opýtam. Pán predseda, ak dovolíte ešte, môžem? Nie, najskôr pani Bulváčovej. To je všetko ďakujem. Na otázku doktorky Bulváčovej, že 6.3. bola eskorta do Leopoldova a tu prítomní. Urobili nejaké opatrenia, aby tie eskorty neboli vtedy realizované, alebo aby ľudia nemuseli chodiť vtedy do Leopoldova? A v podstate mne otázku, či mohol urobiť. Najprv sa ten, či urobil. Opačne malo byť, či mohol. Lebo on nemohol tak Môže. Museli ísť hore. Ak mu pomáhate normálne večer. Nie. Vy nehovorte za nich. Dobre, v poriadku, beriem späť. Beriem späť, uvedomujem si to, že mám to pripravať. V poriadku, beriem späť. Nech sa páči. Premiestňovanie, môžem odpovedať, premiestňovanie odkedy sa vykonáva podľa internej normy, ktorá to presne upravuje. To znamená, že to, čo prichádza do ústavu, to je veto dispečera zboru. Áno, to je na generálnom riaditeľstve v Bratislave, ten to podľa tých zásad, ktoré sú normálne stanovené, prideľuje. Tí ľudia, ktorí vychádzali od nás preč, to som ja tvrdiť mohol, potom sú všetko záznamy. To znamená, že pokiaľ odsúdený sám prejavil záujem sa odkiaľ nechať premiestniť, buď to realizoval formou písomnou alebo ústnou. Keď písomnou, to znamená, sa to zaprotokolovalo do spisu a išiel preč, pokiaľ ústnou, cez pána pedagóga, alebo cez hlásku, aj v tom stave už keď tá zbora bola, je zabezpečený systém prvých informácií takým spôsobom, že operátor voliteľa smeny prijímal tieto informácie, viedol knihu, tam je presná evidencia a tam je možné sa to pozrieť, nahliadnúť. To znamená, že my môžeme aj každé priezvisko, pokiaľ mali záujem sa nechať premiestniť, porovnať v tejto evidencii, tej knihe informácií vedenej operátorom. Na otázku doktorky Kráľovcovej, Svedok udáva. Áno, je to tak. O eskortách, čo znamená, že dispečer zboru väzenskej a justičnej stráže Za zamedzol príslušných odsúdených v tej kritickej situácii do Leopoldova. Osobne si nespomínam, že by v tom období boli k nám nejaké odsúdení premiestnení. Pán Svedok, či ste vždy niečo urobili, niečo boli premiestňovaní? Nejaká žiadosť, nejaké podanie, nežiadam sa sem byť odsúdených, alebo niečo podobné. Signalizácie. Bol taký postup, že aby odchádza. A
Pán Svedok, či ste vy niečo robili nie postup? Áno alebo nie? Ak áno, čo? No áno, hlásil som vyššie, aby nám nedávali už ďalších odsúdených. Ja som hlásil vyššie, ja to napíšem hneď, vyššie bol pán Novák, generálne riaditeľstvo, to je jediný vyšší orgán pre nich. Tam je ten dispečer. Ja som hlásil vyššie, to je na generálne riaditeľstvo, aby nám nedodávali viacej odsúdených. Viac nič. A kedy asi, v ktorých mesiacoch to bolo? Január, február, marec? To už bolo vtedy, keď sme zistili, že nám prisúvajú odsúdených po tom rozstrile, ktorý bol toho 6. januára, okamžite od toho mesiaca februára. Že aby nám nezvyšovali počet ľudí. Bolo to od zistenia v januári. Pán Svedok, vy tvrdíte, že bolo každému možné nevoliť z tohoto útvaru. Pýtam sa, či máte prehľad o tom, že to bola početná skupina, začiatkom marca to bolo večerná hodina, ktorá chcela odísť, žiadne volenie to možné. Máte o tom prehľad? Povedem s Batovami tu pri Malej Braničke, pri 11. hodine. Či máte o tom prehľad? To je spočetné skupiny, možno aj 100 ľudí. Nespomínam si, ale pokiaľ tak záznamu pre istotné uvedené, ale nespomínam si. Na otázku obžalovaného 20, či si svedok spomína pomerne počet. Či si svedok spomínal, keď bola zahájená hľadovka, konkrétne na 3. oddeli, prišiel tedy s dozorovým prokurátorom, že či si spomínam, čo tam bolo povedané na dvojke spoločnej izbe na Žebrevskej. Ohľadom tej roboty, ohľadom tej roboty myslím, že nebola právna roboty. Povídáte si, pán Svedok. Môžem nahľadnúť do svojich poznámok? Samozrejme. To by malo byť asi 28. marca, alebo 1. To bolo 28. keď sa začala hľadovka, 1. alebo 2. marca. 28. je zabarikádovanie prvej čiže 1. No, alebo 2. marca. Ja sa nebol do roboty, 1. alebo 2. A vy ste tam bol s dozorovým prokurátorom. Vy ste to aj vo svojej výpovedi inak spomínali. Áno, práve preto som chcel položiť otázku. Pán Svedok, lebo tam by malo stať tak, ja som žiadal, aby ste si napísali moje meno, konkrétne osobné moje meno, takže buď vás, alebo pána prokurátora. Písali ste o moje meno, či budete vykonať, ale to ja som žiadal, že pán prokurátor a môže počuť. Na otázku obžalovaného 20, či si spomína svedok, ktorý bol s dozorovým prokurátorom a hneď začiatku hľadovky u nás na izbe dvojke spoločnej, kedy sa hovorilo, pretože niektorí sme chceli ísť, tam bolo zapísané. Pánom doktorom Pátrovičom, ale priezvisko nejaké tu nemám. Uvedené, že by žiadal, ale spomínam si, že tam boli ľudia, ktorí spravili, že oni by aj do práce šli. No práve o to ide pán Svedok, lebo... A potom sa večer vrátili. Je možné, že má pán prokurátor to zapísané, no on to nejde, ale
že tam bola tá snaha, a vy ste hovorili, že tu odmietol pravý robiť. Však mu to pripomeňte trošku, že čo mal povedať pán svedok. No, že v takom prípade on nás do roboty nemôže pustiť proste. Ale jaké to myslíte? Pokiaľ sme zahájili hľadovku. Tak, že pokiaľ zahájili hľadovku, niektorí chceli tak, že aj budú hľadovať, ale do práce by mohli ísť. Ale vy ste mali povedať, že keď ste zahájili hľadovku, to do práce vás pustiť nemôže. Presne tak. Že v takom prípade on nás nemôže pustiť. Možno, že si spomenete, keď sme hovorili, že na návleku sa tam není ťažké, tam keď aj odpadne tá sena. Že sa skoro sa na tú stvorili. Áno, boli takéto názory tam tlmočené. Ale pokiaľ osoba neprijíma stravu, tak pracovať nechodí. No, viem, že to bola čiste ako taká požiadavka asi 2 alebo 3 tam znesená. Že oni tiež sa pripoja k odmietaniu stavnej stravy, ale to robí, že chcú ísť. No. Ale zase, ako náhle by tam išlo niekoľko ľudí, hovorí, to bola taká malopočetná skupina, či to boli 3 a 5, ťažko povedať, na tej izbe spoločnej dvojke. No ale zase kvôli 2 ísť na pracovisko a dať tam príslušníka, celkové to hovorí. Aj z hľadiska praktického je veľmi ťažko zrealizovať. Ja si spomínam, že bola nejaká debata. Hľadovkárov, teda, že či mohli takíto odsúdení ísť do práce. Pokiaľ teda prehlásili, že vyhlásili hľadovkárov, teda, že neprijímajú stravu, aká bola prax ústavu, ja nadväzujem na tú otázku pána obžalovaného, že teda, že či v tomto prípade takáto osoba mohla ísť do práce. Ak niekto vyhlásil hľadovku, pokiaľ ste to povedali, udáva. Ak niekto vyhlásil hľadovku, tak do práce nemohol ísť. Je presne stanovený postup, ako sa pokračuje, keď niekto odmietne stravu. Okrem iného sa tam zabezpečuje pravidelná lekárska kontrola zdravotného stavu. Čiže, ale za tých podmienok, ktoré boli na začiatku marca, nebolo možné aplikovať tieto zákony. Ak niekto odmieta stravu, pán Svedok, chcel by som sa vás takto spýtať. Čo ste urobili? Preto vy a ďalší ľudia, myslím, minister spravodlivosti, dozorový prokurátor, generálny riaditeľ, preto, aby sa obdobná situácia z decembra už neopakovala. Myslím, to reťazové napojenie, myslím, aké opatrenia konkrétne ste urobili. Bolo prijímaných radu opatrení. To znamená, že jednak bol zvýšený počet príslušníkov vo výkone služby na tých stanovišťach referentov režim. Boli nám daní k dispozícii ďalší príslušníci z iných ústavov, ktorí sa im chodili, pretože my sme ich až toľko nemali. Čiže bol záujem, aby sme dokázali predísť nejakému takému zopretiu sa ústavnému poriadku. Na otázku obžalovaného 14 život svedok udáva. Keď to hovorili, v ktorých prípadoch zasiahnuť, dá sa povedať aj príslušníky sú tu najšieho zboru. Sa vás chcem spýtať, prečo ste nezasiahli na 28. marca, keď sa vám odsúdení zabarikádovali na 3. a 4. oddeli, ale len písmo ste ich vyslali. Či vo februári na tom 3. oddeli, keď sa vám prvé izby zabarikádovali, jedno druhým povyhádovali ješuci. Prečo ste vtedy už nezasiahli? Vtedy ste mali to individuálne právo, aby ste tu uviedli. Ten prejav odopretia ústavného poriadku bol tak početný, to znamená, že vy sám hovoríte, že boli povyhadzované jedálne misky z viacerých cieľ, viacerých cieľ. Čiže to bolo viac ľudí, nielen tých 6 alebo 10 ľudia na tej šeskej spoločnej. Čiže tá situácia bola podstatne horšia, ako ju formulujete vy. Bolo to nebezpečie. Ja viem, pán Svedok, že tam bolo 217 ľudí. Že tam bolo vyše 200 ľudí. Ale prečo ste v tej dobe už neurobili ten zásah? Niečo podobné, čo ste spravili január, že to príslušníkom bolo v útvare. To je tam zaprotokolované, pán Vidí. Ale prečo neurobili?
Však to individuálne právo on mal, ako tu uviedol. To nie je individuálne. To, keď ste sa povedali 217, už není individuálne. To už bola skupinovka, už tam mohol dať príklad ten pán minister. Tak toto som chcem ešte takto spýtať. Pán Svedok, teda predseda komisie ako pán Bakiča vás požiadal dňa 5. marca, citujem. Komisia vedie. Predseda komisie požiadal náčelníka väznice, aby vykonal aby vynaložil maximálne úsilie o znormalizovanie tejto krajine nepriaznivej situácie pri rigoróznom dodržiavaní zákonnosti a maximálnej humanosti. Čo ste dňa toho 5. marca všetko preto urobili? Keď vás predseda komisie o to požiadal. Tam bola otázka tak postavená, aby sa situácia nezhoršovala a aby bolo všetko riešené miernou cestou bez konfrontácie. To znamená, že nejaké nanútenie niekoho niekam do práce a tak ďalej bolo vylúčené. To znamená, bolo tu povedané, že bude zainteresovaných veľa iných inštitúcií a orgánov do riešenia problémov, ktoré ste vyformulovali. Či už to boli jednak lekári štátnej zdravotnej správy, či už to boli lekári v rámci sporu nápravnej výchovy, alebo to boli týmy právnikov, ktorí sem chodili a odpovedali vám oni na vaše otázky, na vaše problémy, alebo riešili tieto vaše práva. Pán Svedok, ja som sa vás nepýtal, kto sem bude chodiť, ale čo vy ste preto konkrétne urobili? Táto celá činnosť zabezpečovala. Chceli ste sa pozrieť tými lekárov, a to my snad chcete povedať, že ste chceli do toho bordelu doniesť teda. Tak to boli bandity. Prosím, ja o takom neviem. Pán predseda, ja, nehnevajte sa na mňa, ale keď budem klásť otázku, tak hľadím okiaľom, keď položím mám tak, alebo vy mne, tak my dvaja my sa poklopili komunikovať, ale ja teraz chcem s pánom svedkom. No to chcem sa vás pýtať, že mňa nezaujíma, kto sa mal prísť, čo sa mal prísť, ale čo ste urobili dňa toho 5. marca, preto aby ste aspoň z časti paralizovali to, čo tu bolo. Čiže v počiatočnej fáze, dá sa povedať toho 5. marca, akurát sme zabarikadovali ten 3. 4. oddiel. Rozumiete ma? A tie ostatné oddiely ešte pracovali, čiže postupne sa pridávalo, bolo to reťazové, ale vy ste v tej prvej fáze, čo ste urobili, v tej prvej fáze, aké opatrenia ste navodili? Práve naopak, ja si myslím, že neodpovedajte priamo na otázku, treba priamo na otázku odpovedať, nepoďte o to. Či som opatrenia robil ako osoba, alebo ako titul vašej funkcie, myslím. To znamená, že som jednak riešil problémy samostatne, som chodil tam k vám a navyše bola zabezpečená služba riadková okolo toho objektu. Boli tam urobené zábrany na tých oddieloch, aby ste nemohli prechádzať medzi prvým, druhým a tretím, štvrtým. Čiže to tam bolo spevnené, zavorené, to znamená, boli jednak realizované technické úkony a navyše tam bol zabezpečený neustály kontakt vychovateľov s vami, aby sa riešili vaše problémy. Ale takto vám, ja nie to, že kto tam chodil strážiť, ale čo ste preto urobili konkrétne, či ste došli tam, povedali im, je to protizákonné, cigáni, budete za zboru stíhaní, alebo niečo také, či ste tam povedali, keď ste došli. Ja sa na vás pamätám a vy ste ani v jednom rozhovore im toto niečo také nepovedali. Vy ste mi povedali, no, pri poslanci Slovenskej národnej rady a jedno druhý. Ale takéto niečo ste tam nevyslovili, že cigáni toto je skôr, sa upustíte od toho. Čak si uvedomte, čo robíte. Chcete jednať so Slovenskou národnou radou, tak potom čo chcete? Niekoľkokrát bolo tlmočené, že to je zbúra. Hovorím jednak cez to rozhlasu ústavného, alebo aj pri mojich stretnutiach. Keď sa vás takto spýtať, pán Svedok, keď hovoríte cez to ústavného rozhlasu, čiže prenášalo sa to cez ústredí, natáčali sa tieto prejavy? Áno. Čiže magnetofónne pásky sú k dispozícii? Mali by byť v dispozícii. Sú vám predseda k dispozícii, aj myslím príhovor pána Langoša do dňa 24. a 23. cez ústavný rozhlas je k dispozícii. Ten ste tiež natáčali? Mal by byť v archíve všetky záznamy. Pán Svedok, teraz vás chcem spýtať. Povedali ste vy niektorého z vašich podriadených, aby z ústavu dňa 5. marca, lebo predseda komisie vám dňa 5. marca povedal to,
ste odsúdení, ak nebudú prepustení na slobodu, sú ochotní podpaliť seba i ústav. To vám povedal predseda komisie dňa 5. marca. Odkiaľ toto čerpáte, pán? Zo správy Slovenskej národnej rady. Iba vychádzam. Iba z tej. A to ako Babiča vám povedal? Áno, pánovi riaditeľovi. Tomu to aj povedal to, že predseda komisie požiadal náčelníka jednu druhý. Takže sa ho chcem spýtať, že koho poveril toho 5. marca zo svojich podriadených, aby vyniesol z ústavu horľavé látky, plynové fľaše a také podobné veci. Či ste niekoho teda poverili tým? Tieto otázky podpálenia ústavu boli používané častejšie už pred tým dátumom. Dostal konkrétnu úlohu v tejto veci pán major Gaborník, čo aj zabezpečoval s tými vedúcimi prevádzok. Na otázku obžalovaného videl, aké konkrétne opatrenie sa urobilo, aby nedošlo. A konkrétnu úlohu dostal ten kapitán závodník, ktorú riešil Major závodník, nie kapitán. v tom čase bol kapitán. Major. Major, to je ako bol ten druhý. Kapitán. Major závodník, ktorý ju riešil cestou januára alebo februára. Tiež bol rozpracovaný celý variant, ako zapodložiť tie kyslíkové a citrónové fľaše. už v priebehu januára bol rozpracovaný variant. To, či pán Gaborník, ako ktorého ste povedali si, či si splnil danú úlohu a do akej miery si ju splnil. Pokiaľ mám informácie, tak je to aj dokladované písomne. Nie, informácie nie, či ste si overili sám. V týchto vzťahových otázkach stačí, keď sa povie, že ho aj spomína. Myslíte, že záleží iba na dôvere slova? No, tam bola taká situácia, vtedy, že... Nechcete povedať, pán Svedor, že keď spojíte mu 200 korun a potom poviem vám, že za 2 roky vám vráti, že mi požičiate. To je niečo také. Ja chcem presne vedieť, či ste to skontrolovali po ním. Forma kontroly je otázka. To znamená kontrola vykonaná bola. Áno, ďakujem. A ako tá kontrola dopadla? Boli vynesené látky alebo nie? A tie plynové fľaše jednou z druhým. Bolo to odkladané na stanovených miestach, tie plynové fľaše. Ale či boli vynesené do objektu z tohto vnútorného? Na prevádzkovanie alebo na realizáciu výroby boli tam potrebné nejaké tie látky. Nejaké minimálne. Strojárske. Však tie už nepracovali. Tak potom na čo tam boli? Museli ste ich potom vyniesť. No, pravím sú o tom. Mám napríklad, mám na mysli dosku, chyranu, Teslu. Sú od toho písomné doklady od tých vedúcich prevádzok, ktorí presne tam uviedli aj množstvo látok, ktoré tam dostali alebo stiahli. To už teraz nie sú. Ja som skontroloval, či závodník splnil úlohu Stany a toto a... Máte o tom poznatky, že boli vynesené tie dve vlečky? Tie látky z pracoviska Liberis? No viem, bolo tam niečo vyvezené. A môžete povedať, kde sa to nachádza? To bolo vyvezené na priestory starého pracoviska ZVL, to znamená za Opolčenie. Či to bola jedna večka, alebo neviem, ale viem, že tam niečo podobné. Ja viem, že sa jedná o prevlečky materiálu Liberisu vyviezli. Rady hovorí, že i vy sami ste priznali, že do ústavu sa dostávajú analgetika. Čo ste urobili všetko preto, aby sa sem nedostávali? Pán predseda, môžem ešte k tomu predchádzajúcemu, sa pozerám na svojich poznámok. Je mi jasná otázka existencie horľavých látok v ústave.
Ale mám tu na pred sebou tú informáciu, čo mi dával pán Pakiča toho dňa 5.3. Čiže vecne mi to je jasné, časov asi menej. A podľa poznámok je zrejme, že pán Pakiča by to nebral toho 5. Asi to bral niekedy inokedy, ale to nám nebolo ani zmienka o tom, že ide o orlavé látky a že mi odporúčal nejaké opatrenie prijať. Pán Svedok, ja som vám nepovedal, že pán Pakiča vám to povedal. A povedal, že... Ja hovorím, že pán Pakiča sa... Ja pokračujem. To znamená, že pán Pakiča mi to tlmočil. Mám tu zoznam tých jeho odporúčaní, ale s tým, že ja som tú správu, ktorá šla do Slovenskej národnej rady, nevidel. To znamená, z toho dôvodu aj z hľadiska časového odsahu hľavy nám na tej výpovedi, čo som dal, zotrvávam, ale s tým, že ten dátum nepotvrdzujem. Vedel ponáhľa nikto. Tak to vo svojej výpovedi nehovorím, že som sa bál vám to povedať, lebo by mi povedali, že vás zase nahovára. Nie, lebo on, keď prišiel tam, tak mali príslušníci z obrany a obrany s ním pohovor s pánom Pakičom. A to aj príslušníci povedali to, že do územnu poukázali okrem iného aj na to, že do útvoru sa dostávajú veľa medikamentov a alkoholu, nelegálnych kanálov. Čo ste preto urobili vy, pán? To je v tejto správe. Čo ste vy preto urobili, aby sa tieto prášky a alkohol nedostávali? Lebo jedine ostávalo, keď odsúdení nerobili, neboli v styku s civilmi, tak ako sa dostával ten alkohol, tie prášky ducha? Aby sa nedostávali, túto informáciu mi tomu už pán Bakšejová sa dostávajú, tak bol daný pokyn na vykonávanie veľmi dôkladných prehliadok osobám vstupujúcim do dechtovej sústavy. To znamená, že cez vchody veľmi ťažko by sa boli bývali tieto zásilky prenášali. Viem, že niekedy v priebehu mesiaca marca sa zachytili asi 2 zásilky, ktoré boli prehodené cez ohradný múr ústavu osobami, ktoré tam prichádzali pravdepodobne však z blízkeho okolia a hádzali to. Myslím, že alkohol tam bol, čiže na túto otázku, aké opatrenia boli prijaté opatrenia vo vzťahu k vykonávaniu dôkladných prehliadok na vstupoch do ústavu. Aby sa zabezpečovalo. Nespomínal, však je nelogické, keď prehodí ľudí. Alkohol bol práve tak padne dole. Povedali ste alkohol. Áno. A chcem sa vás teda takto spýtať vám. Je to aj v jeho výpovedi, až medzi ženými dokonca našli flašky. On si už teraz na to zrejme nepamätá, ale v jeho výpovedi. Ale tak sa ho chcem spýtať aj to, že potom, ako je možné, to by musel byť kuriér, alebo tiskár, že by musel prevodiť aj cez tie koridory, však tu sú tie šance, takzvané. Odsek obžalovaný vydáva. Ako je to možné, keď to musel prevodiť 5. marca a 13. marca. Jak je to potom teda možné, že by si informoval svojho nadriadeného, že tu je spúra a sa mi napriek tomu chodili eskorty? Aj odchádzali, aj prichádzali. Vydáva eskorty do Leopoldova boli. Viem si, že tento problém som riešil aj s pánom vtedajším náčelníkom odboru nápravno-výchovnej činnosti s pánom Števčom.